Toto je 5 najčastejších mýtov o STK, ktorý možno veríš aj ty. Novšie autá údajne vždy prejdú cez STK, no nie je to tak, pretože aj pri nich sa môžu vyskytnúť závady, pre ktoré nemusia prejsť technickou kontrolou. Ľudovo STKčka, emisná a technická kontrola sú údajne to isté, no nie sú. Technická kontrola rieši predovšetkým bezpečnosť vozidiel, kým tá emisná kontrola rieši výfukové plyny. Autá na STK kontroluje Testek. Nie. Autá a motocykle kontrolujú stanice technickej kontroly. A Testek kontroluje tieto stanice. Navyše školí technikov a dozerá, aby všetky kontroly prebehli rovnako a férovo. Technická kontrola je len pečiatka na papieri. Nie. Je to dôkladná kontrola technického stavu vášho vozidla. Nie kvôli papieru, ale kvôli bezpečnosti. Aj keď ste práve teraz vodič, tak o hodinu z vás môže byť cyklista, chodec alebo kolobežkár a my chceme mať bezpečné auto v každej z týchto situácií. Testek. Chránime bezpečnosť na cestách.